Stalo sa už dobrým zvykom, že pri prospešnej činnosti pomáha aj naše banskobystrické štúdio RTVS. Tento rok sa do jarnej výsadby mladých stromčekov zapojilo aj kreatívne centrum Arténa. Lesníci v Čiernom Váhu nachystali viac ako 1000 sadeníc. Prácu v strmom svahu som si s radosťou vyskúšal aj ja. Dneska by sme šli do porastu číslo 37520. Je to porast, ktorý bol poškodený likožutovou kalamitou. My sme v ňom vlastne spracovali tú kalamitu a vznikla nám plocha, ktorú máme povinnosť do 2 rokov zalesniť. Preto dneska pristúpime k obnove a založeniu toho nového lesného porastu na tejto poškodenej ploche. Nech sa páči. Prišli sme dnes sadiť stromčeky na lesnú správu Čierny Váh. Som tu prvýkrát, keďže som si tak cestou uvedomil, že asi z tých lesov viac berieme, ako dávame, tak mám pocit, že to celé má zmysel. Vysadiť stromčeky, vysadiť tieto porasty a niečo odovzdať naspäť. No ja sa cítim veľmi šťastne, lebo konečne nemusím akože nič robiť, iba môžem vlastne prispäť k takej peknej veci, ako je vlastne výsadba stromčekov. Konečne môžem aj pre túto našu prírodu spraviť niečo aj fyzicky. No je to úžasné. Je to vynikajúca príležitosť. Dostaneme sa do lesa, dostaneme sa von, spoznáme kus krásnej prírody, lebo túto lesná správa Čierny Váh, tak to je naozaj nádherné prostredie. A je to aj taká práca so zemou, trošku fyzickej aktivity. Je to vynikajúce vymeniť to počítačové prostredie za takýto nádherný zelený les. Prvé, čo spravíte, stiahnete si vlastne tú burinu vrchnú takto pod jamku. Veľkosť jamky by mala byť aspoň na šírku, hej, čakaná. To znamená 35 na 35 sa hovorí a máme 20-40 cm. Takže keď si dáte čakán, mala by byť aspoň taká. Sadím tieto sadeničky, každé 2 metre musím hľadať vhodný priestor a mám takú prácu, že musím to čo najhlbšie, takže okolo takých 50 cm robím jamu. No a potom vlastne zasadím, zahrabem zeminou, tú vrchnú vrstvu dám dole, spravím z nej takú v podstate priehradku, aby potom, keď pôjde z vrchu voda, tak sa zachytávala tam práve v tom, kde je tá sadenička zasadená. No tak keďže moje ručičky sú také akože trošku také nezvyknuté na takúto tvrdšiu robotu, tak je to trošku náročné, ale zase dobre, lebo aspoň nebudú také rozmaznané. Myslím si, že za 2 dní zase môžem chytiť aj gitaru do ruky. Často chodím do lesa, lebo les je pre mňa také miesto, kde dobíjam baterky. Keď som vyčerpaný alebo aj psychicky trošku mám nejaký taký blbší deň, tak les je také miesto, kde sa dá načerpať úplne, že a začať odznova. Vyskúšal som si to, je to sytá robota. Obdivujem všetkých, ktorí sem chodia. Viem, že chodia sem lesní pracovníci alebo lesné pracovníčky sadiť. Viem, že chodia dobrovoľníci, plné autobusy, takže naozaj ich obdivujem. V tomto prípade by som navrhol, že by to nemuselo byť len raz ročne, mohlo by to byť napríklad raz mesačne. A je to veľmi fajn, pretože človek načerpá energiu a potom môže ísť ďalej pracovať aj do kancelárie napríklad. Však v minulosti pracovali ľudia podstatne viacej fyzicky, takže dneska nám to chýba a potrebujeme to vlastne dočerpávať. Na lesnej správe Čierny Váh každoročne uvítame niekoľko takýchto dobrovoľníkov a sme za organizáciu takýchto dobrovoľných akcií, pretože vieme tú našu lesnícku činnosť prezentovať pred tou širokou verejnosťou a mnoho ľudí sa stretávame s tým, že vôbec nevedia o tom, čo to lesníctvo obsahuje a čím všetkým sa my lesníci zaoberáme. No vlastne ten ukazovateľ je ten samotný les, kde to vieme pekne odprezentovať.